Ešte raz sa vrátim k prípadu koncipientskej praxe pani Čaputovej. Nie je pravda, že povinnosti, ktoré porušila, určila zákon v roku 2013. Zákon o advokácii z roku 2003 jasne popisuje, čo môže advokát aj advokátsky koncipient robiť. Pokiaľ sa bavíme o súbehu výkonu praxe koncipienta s akoukoľvek inou činnosťou, tak zákon pripúšťa len 4 veci. Umeleckú, literárnu, vedeckú a pedagogickú činnosť. Hocaj na živnostenský list. Všetko ostatné, opakujem ešte raz, všetko ostatné koncipient musí komore oznámiť. Je to tak pretože v súlade s paragrafom 68 odseku 2 sa na advokátskeho koncipienta vzťahuje aj ustanovenie paragrafu 28 zákona o advokácii. Tam sa okrem iného píše, že advokát, teda aj koncipient, je povinný bezodkladne oznámiť komore všetky skutočnosti, ktoré môžu byť dôvodom na pozastavenie výkonu advokátskej praxe, teda aj praxe koncipienta, alebo dôvodom na jeho vyškrtnutie zo zoznamu advokátov, teda aj koncipientov. Toto je v zákone od roku 2003. Pani Čaputová hovorí, že sa to musí oznamovať až od roku 2013. Ale to nie je pravda. Povinnosť v zákone je jasne daná už od roku 2003. Jediný rozdiel je iba v tom, že v roku 2013 vznikla na pôde komory špeciálna komisia na posudzovanie takýchto prípadov. A pred vznikom tejto komisie sa ku takýmto otázkam vždy vyjadrovalo predsedníctvo Slovenskej advokátskej komory.